Takže čau misteri, misterky a vítajte nového videa a v dnešnom videu si zahráme Roblox a zahráme si túto hru Lepší taliansky brainrot. Bude to zábava, takže dopozerajte video do konca, dajte like, odber a zdieľajte s kamarátom. A my ideme na video. Takže sa pripájame, sme v hre. OK. Tak toto tu vyzerá. Teraz asi ideme vyberať tento taliansky brainrot. Takže uvidíme, čo tu bude na výber. Elefantucci Vioci alebo Tung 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 Sahur. Samozrejme Tung Tung a Sahur je dobrý taliansky mím. Ja vyberem Tung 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 Sahur. A vyhrali sme. Len jeden dal Elefantucci Vioci. Teraz sme mali sa zabiť medzi sebou. Asi hej. Tu som si všimol, že je tu nejaké katana. A máme ďalší zápas. Cramberini Squirlini alebo Avocadino Rino. Tak ja si myslím, že Avocadino Rino. Napíšte dole do komentárov, koho by ste dali, ale ja by som dal asi Avocadino Rino. Je nás tak isto. Takže teraz sa musíme zabíjať medzi sebou. A mňa zabili. Takže druhý zápas a už som hneď mŕtvy, čož není moc ideálne, lebo ako prehráš v druhom zápase celkom zle a už je len jeden, tak vyhrali Cramberini Squirlini. A OK, ideme do ďalšieho zápasu, kde vyberáme Bobriniki Vivi. Bobriniki Vini. Alebo potom Boneka Ambalabu. Tak ja si myslím, že Boneka Ambalabu je trošku lepšia, aj taká vtipnejšia, tak dáme Boneka Ambalabu. Myslím si, že je to celkom dobrý mím. Áno, všetci dali Boneka Ambalabu, takže dal som to dobre a tu máme také tanečky, takže to znamená, že sme vyhrali. A Boneka Ambalabu je asi dosť populárna, keď to tak vidím, lebo všetci to dali. A tu nejaký morf. Tak teraz máme na výber Tigro Ligre Frutoni alebo Cranberini Squirlini. Tak ja dám asi Cranberry Squirlini. A je ich trošku viac, takže toto asi prehráme. OK, to som je hit. Ajajaj, oni ma búchajú. Dobre, vyhol som sa. Tohto ja dorazím. Pekne, dorazil sa, no. Celkom ich dávame. To je asi AFK. Toho dám, toho Honda. A ešte tohto. Kde je? Nie. Dobre. Vyhrali sme, aj keď nás bolo menej, tak sme vyhrali, mali sme lepší útok. Takže, samozrejme to je kvôli mne, lebo ja som najlepší. A pôjdeme na ďalší. Cocofanto Elefanto alebo Elefantucci Vioci. Fú. Tak ja si myslím, že lepšie toto Cocofanto Elefanto. To je aj také vtipný obrázok. Jak tam má tie oči. OK, zase ich viac, ale zase sú tí istí, čo vtedy prehrali, takže možno to bude, že to bude takisto aj mimo. No a toto ja zabil. Dobre, zabili sme. Počkaj, ja som aký? Ja som modrý. Dobre, ďalšieho som dal. Dobre, vyhral som. Cocofanto Elefanto sme vyhrali. Ostali sme len my dvaja, aj keď ja už mám veľmi málo HP, ako vidíte hore. Bombardino Krokodilo, tam je konečne. Tak to myslím si, že je jasná voľba. Glorbo Frutodrillo, no tak Bombardino Krokodilo je určite lepší. To akože toto čo je? Glorbo Frutodrillo. Bombardino Krokodilo je aj populárnejší, aj krásnejší, aj silnejší, takže ja si myslím, že Bombardino vyhrá. A čo? Dvaja dali? Kto by dal Glorbo Frutodrillo?
Dobre, Bombardino Krokodilo tým vyhral. Takže už 4 výhry po sebe, čo je dosť dobré. A ako sa tu kúkam, tak tu si môžeme kúknúť aj všetky tieto talianské brainroty. Je tu ich dosť veľa. Napríklad šimpanzíny, bananíny. Alebo udin din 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 dun. Alebo elefantuči strawberruči. Gangster futera. To musí byť. Alebo boneka Ambalabu, to sme už mali. Bombardini Guzini, alebo Bobrito Bandito. Tralalelo tralala. Ballerina Cappuccina tu je. Alebo Cappuccino Assassino. A tu máme aj nejaké spiny, tak si roztočíme, čo nám padne. To vyzerá dosť dobre, to nám padla nejaká... Uvidíme to v ďalšom zápase, čo nám vlastne padlo. A ďalšie... 1000 týchto peňazí, čo tu vidíte. A máme tu ďalší zápas. Ja vám teda 4 krát po sebe som vyhral teraz, ako ste mohli vidieť v tomto videu. A ideme teda vybrať si náš brainrot obľúbený. Zebra, zubra, zebralíny, alebo to bude Cramberini squirrelini. Tak ja si myslím, že zebra, zubra, zebralíny je trošku taká vtipnejšia. To je také AI, také divné to je. Tak ja dám asi zebra, zubra, zebralíny. To vyzerá dosť dobre. Takže toto asi prehráme. Škoda. No, áno, porazili ma, nevadí. Tak už som prehral moje, že 4 výhry po sebe. Ale tuto vidím, že máme kolónku Weapons. Tu máme kolónku, že Weapons a tu si môžeme vybrať našu zbraň. Takže ja si vyberám určite toto. To je tá kokosa, ktorá nám padla. A ďalší zápas tu už je. Elefantuči Kivioči alebo Top. Tak, to je ako vtipné, jak majú tie fúzy, ten lev aj. To je dosť vtipné, to asi dám. A áno, už máme tu kokosu. Tak bude ďalej. To dá na jeden damage. Na jeden hit ho zabije. Áno, tak to je strašne OP. Tak to teraz vyhrám z každý zápas asi, aj keby som bol jeden. Lebo to dá človeka na jednu ranu. Tak to je dosť OP. A máme teraz na výber buď Bombardino Krokodilo alebo Penguini Cactusini. No tak Bombardino Krokodilo. A len jeden proti nám, tak to bude veľmi rýchla hra. A ja som ho zabil na jeden hit, to ste videli, že na jeden hit som ho dal. Takže tá zbraň dosť OP. Máme ten nový tanec, čo som si kúpil. Za 69 robuxov tu máme nejaké zbrane, ale ja mám tú zbraň už dosť dobrú, takže ja si to asi nebudem kupovať. A teraz máme na výber Gangster Futera alebo Glorbo Frutodrill. Gangster Futera alebo Glorbo Frutodrill. Tak ak si Gangster je trošku lepší, ale to som skoro nestihol. OK, takže teraz si idem zabíjať pár noobov. Na jeden hit to dá. Aha, na jeden hit. To je dosť OP zbraň. To je dosť OP. Keby som to nemal, tak už ako mám dosť prehratých zápasov, takže to sa dosť vyplatí. Takže Frigo Camelo Buffo Fadrello alebo Cappuccino Assassino, no tak to je asi jasné, že Cappuccino Assassino je trošku lepší. Aj keď toto je dosť vtipné, akože ťava s ladničkou a topánkami. Ale Cappuccino Assassino je dosť dobré, to ako... aj keď neviem, čo si vyberem. Ale nie, dám Cappuccino Assassina, aj keď skoro. Už toľko málo ostával. Ale len jeden hráč. To som dal na jednu ranu, takže... Zase sme vyhrali už 4 zápasy po sebe, čo je dosť dobré. Teraz si máme vybrať medzi Ballerinou Cappuccino alebo Elefantuči Kivioči. Tak Ballerina Cappuccina to je proste viac populárne, aj keď to Elefantuči Kivioči nevyzerá zle, ale ja dám Ballerinu Cappuccino. Ale skoro som to nedal, no a to bolo zle. Ale nevadí, ja ich dám na jednu ranu, takže to je dosť dobré. Dobre, a vyhrali sme. Ja som dal všetkých na
Dvoch som dal na jednu ranu, ako ste tam mohli vidieť. Takže tá zbraň je dosť OP. Akože už máme 5. výhru po sebe. Takže brr patapím, alebo zebra zubra zebra líny. Tak brr patapím je dosť dobré, ak tam tie nohy, ale ako zebra líny je tiež dobré. Ale ja dám brr patapím. To myslím, že je dosť dobré. A uvidíme ten nový meč. Ja som mi dal 2 na jednu ranu, tak to bolo akože... To bolo dosť OP. Avocadino hrino alebo frigo camelo buffafardello. Tak ja dám frigo camelo, však to je vtipné, mám tú ladničku, aj mám topánky, aj to ťava. A máme, ja som jediný. Ja som tu sám. A dal ma na jednu ranu. Takže on mal tiež asi ten OP meč. A s touto prehrou ukončujem aj video. Keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, zdieľať s kamarátom a uvidíme sa u ďalšieho videa. Tak čau.